5. júla sa v areáli kostola svätej Margity Antiochijskej pri Kopčanoch opäť stretli veriaci na liturgicko-spoločenskom podujatí nazvanom Cyrilometodská ratolesť. Ako pokračovanie začatej tradície sa slávnosť tohto roku konala pri príležitosti 1151. výročia príchodu svätého Cyrila a Metoda na naše územie. Podujatie svojou účasťou podporili okrem iných podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal, starosta Kopčian Dušan Dubecký i zástupca primátora mesta Holíč Rastislav Caletka, ktorí sem zavítali spolu so svojimi manželkami. Aj za účasti kňazov z Holíckej a Skalickej rímskokatolíckej farnosti svätú omšu celebroval Jozef Haľko, pomocný biskup Bratislavskej rímskokatolíckej arcidiecézy. Vo svojej homílii okrem iného pripomenul význam i posolstvo svätého Cyrila a Metoda v náboženskej tradícii inšpirujúcich a jedinečných. Snažil som sa vyjadriť tú myšlienku, že ak hovoríme dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane, tak my sami máme na zachovanie tohto dedičstva spolupracovať. To znamená, nie je to len dedičstvo, ktoré sa týka minulosti, ale musí sa týkať našej prítomnosti. Len tak ho zachováme, že to dedičstvo budeme žiť, uskutočňovať a uplatňovať v našom každodennom živote, v našej každodennej realite. Svätý Cyril a Metod v rámci svojej misie priniesli na naše územie kultúru, bohoslúžobný jazyk, vieru a písmo. V tejto súvislosti sa ponúka otázka, čo by našej krajine, našim ľuďom priniesli dnes, keby na Slovensko opäť prišli. Myslím si, že by jednoznačne povedali, aby to slovo, ktoré nám priniesli, aby sme ho čítali do hĺbky a žili do hĺbky. Pretože oni nám to slovo nepriniesli len preto, aby nás sme ho čítali a rozumeli v zmysle gramatickom a obsahovom, ale aby sme ho žili. V biblickom zmysle slova rozumieť slovu znamená žiť to slovo. A myslím si, že keby dnes sem prišli, určite by mnohými vecami boli veľmi, veľmi prekvapení. Možno by ich veľmi bolelo, že do akej polohy sa to ich dedičstvo u niektorých ľudí mohlo dostať a veľmi by naliehali na to, aby sme to slovo, ktoré bolo na počiatku, žili aj dnes. Nielen ho verili, že bolo na počiatku, ale žili aj to, že ten počiatok môže byť aj práve dnes, tejto chvíli. Liturgicko-spoločenské podujatie opäť spojilo stovky veriacich. Prišli sem z Holíča i Kopčian, ale tiež z okolitých obcí, z Brodského či Radošoviec. Niektorí boli v tradičných ľudových krojoch. Takto oblečené, najmä deti, priniesli hlavnému celebrantovi obetné dary. Slávnostnú svätú omšu sprevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru pri rímskokatolíckom kostole svätého Martina v Holíči. Na záver páter Viktor poďakoval organizátorom za prípravu podujatia a za účasť všetkým prítomným, ktorým potom otec biskup udelil požehnanie. Aj tohtoročnú cyrilometodskú ratolesť v spolupráci s obcou Kopčany a farnosťou kostola svätej Margity Antiochijskej pripravilo mesto Holíč. Vo svojom kultúrno-spoločenskom kalendári tak rozšíri zoznam tradičných podujatí. Mám úprimnú radosť, že tú cyrilometodskú ratolesť, ktorú sme vymysleli spolu s našimi pátermi a s kopčanským kolegom, pánom Dubeckým, sa ujala. Dnes je to druhý ročník, je záujem o toto podujatie a o túto omšu, respektive takú malú púť aj zo strany arcidiecézy Bratislavského, bol tu, vidíte, pán biskup. Takže mám radosť, že vyšlo počasie a že v tejto, už dnes si dovolím tvrdiť, tradícii druhý ročník a verím, že budú aj ďalšie ročníky, budeme pokračovať, lebo ozaj títo svätí Cyril a Metod priniesli to slovo, priniesli nám našu identitu, že sme si uvedomili kultúru, no a hlavne toto dôstojné miesto, kostolík Margity, svätej Margity Antiochijskej, ktorý nám každý závidí, je úplne ideálnym tým pútnym miestom na takéto cyrilometodské podujatie.